Dobre, ja som vám povedať, že ideme. Áno. Dobre, tak máme pýtaj. Máte niekto nejaké otázky? Áno, áno, Ešte on si chcel zapýtať. On si nás podpísal. Nech sa páči. no, takže to Dobre, stačilo. na nátekku. Tak na nátekku nie je prosím na obrovú žalobu. Ja som to sa musel vyteknúť. Ale som ho vy ste tu všetci. Takže nech sa páči, pokiaľ aj to otázky. Máte nejaké otázky? Počkajte, vy ste zapnite na vplyvu. Odsúde, vyhrali ste. Nie, okrátka. Chuaj. Takže, ako to chcete postrať to o kasku? Nechcete? Ja? Čo sa tu byť špatne rieši? Tak to To musíme dejte, niekto chce. Tak ja opcia. Chce niekto dejťa? 2 € by bolo ako teraz. Okrátka sa hlasí? ale páči sa, na mne Podruhé. 4 € Podruhé. Áno. Nemôžem to povedať, keď to. 5 €. Ale... taký obchodovaný Tak keď neviem, však je giganté. Ale potom... Ty tieto disko. A potom, keď to nie hovorí. Ty tieto disko. Tak ja nehovorím. Ty mi také nehovoria, že už ticho, keď ťa nevidím. Ona ju chce, ona ju Ostaje, ale náka nejde šlapek. A máte ešte spoločné. Tuto vidíte môj predtýko teda asistentku, ktorá pracuje nemenovanou. Robí službu okolo, samozrejme. Chce tam niekedy zvíjať, ne? Ale už to prečo aj ľudí. Čo? Dobre. Nech sa páči, postaviť sa vysadnite a ideme rovnávať. Stavite si, nech sa páči. Stavite. Nie, ja chcem povedať na dneska. Na dneska ďalšie. Musíme niekam dostať. Nemáme to. Na ulici medzi Počítaj, nejdete a nemusíte. Srča, teda, to Eťa postavte. Eťa postavte. U ktorého ešte by ste chceli ostať? Nie, kde chcete, vy. Ja si povedať. Tak ja som vám predtým zadal, že sa za neho postarať. Ale ona sa bude... Okrátka, vynete ju. Normálne vynete. Lára, my si sme na kamere. Tu na podanie. No jej dajte. A čo sa teraz dá? Dobre, na minúťa. Nech sa páči. Takže, ja do toho mám ostať u... Osa. Nie. Osa. Ale, to je jedna. Budete dostať do systému. Ale ja ju vás slova, že ja nemusím hovoriť. No je tak. Čo sa drážba? Ja počkajte, musíme sa dať tých drážbe preča. 10 €. 10 € kamera. 16. 510. Predaj nám za 5 €. Dobre, teraz mi káže. Dobre, teraz mi káže kartu, čo vám signál ukáže niečo. Ale tak vždycky žena napíša, nechce upustiť manžíka. Ja si spadíme a znovu si sa hrávali. To je na to povedať. Ja som to videl. Ja som to videl. Ja si veľa spravedlňujem. Ja na to káže sa neprobíme. 2,50 €. Prosím vás, ja som to videl. 4 €. Ak neviem, prečo ste dali do toho krízu. 4 €. Ináč bol krízou. Ochránca či ochránka. Tiež sme vás pristili. Gáne, bare.